zvyknem to ešte tak povedať, predstav si, že by si bol na púšti. Si na púšti a teraz vidíš, si smedný, zumieraš od smedu, ideš, plazíš sa po púšti a naraz pozeráš kalich. Krásny kalich, zlatý, strieborný, nádherný, diamant, taký v prostriedku, krásny kalich, chytíš ten kalich, ideš sa napiť, pozrieš, kalich prázdny. Čo ti z nádherného kalicha na púšti života? Môžeš kalich odhodiť a môžeš zomrieť. Kalich má zmysel vtedy, ak je naplnený životodárnou tekutinou. A čo je tá životodárna tekutina? Obrazne povedané, čnosti ti vytvárajú kalich, ale to hlavné, čo robí kalich kalichom, je tá náplň. Životodárna tekutina, to je láska. Láska je tá tekutina. Bez lásky je kalich zbytočný. Zomrieš na púšti života. Všetky čnosti vytvárajú kalich, ale láska vytvára náplň. A Boh je láska. A teraz, kde je pokora? Pokora na tom kalichu, no to je dno. Čím hlbšie dno, tým viac lásky naberieš. Čím pličie dno, tým menej lásky vytlačaš, úplne pivgulku do hlavy. Si bez lásky. Si bez lásky. A kde je pokora? Na tom kalichu pokora, to je dno. Prederavíš dno, vyteče ti láska a môžeš kalich zahodiť a zomrieť. Zničíš pokoru, vyteče ti láska a tvoj život nemá zmysel. Svätý František Asisky hovorí, múdrosť bez lásky je hrozná. Je to tak? Áno. Vymýšľajú potom tanky, vymýšľajú granáty proti ľuďom. Si múdry, ale bez lásky. Náboženstvo bez lásky je fanatické. Ty si katolík, poriadku, on evanjelík, po ňom, žid, po ňom, vyme ho. Aha, náboženstvo bez lásky fanatické. Čiže vidíš, láska dáva zmysel všetkému. Ešte by som povedal, keby sme sa pozreli jedným očkom hore do neba a jedným očkom dolu do pekla. Jedným očkom najprv do neba. Predstav si, prejdeš krížom krážom celé nebo. Krížom krážom 3 dni a 3 noci prechádzaš po nebi. Jedna prekvapujúca vec. Sú tam všetky hriechy. Ani hriechy nie. A ľudia, ktorí spáchali všetky hriechy, lebo do neba nič nečistého nevojde, čiže nehriechy. Ľudia všetky hriechy, ktoré spáchali, ale tesne pred smrťou ich v pokore oľutovali. Neveríš tomu? Sú tam vrahovia, ktorí oľutovali a sú tam. Sú tam zlodeji, ktorí oľutovali a sú tam. Sú tam prostitútky, ktoré nedobre žili a sú tam, áno, sú tam. Len jeden jediný hriech tam není. Prejdi celé nebo krížom krážom 3 dni a 3 noci, jeden hriech tam nenájdeš. Ktorý to je? Hnusná prašivá pýcha. Hore nenájdeš pyšného človeka. Všetky ostatné vzorky tam máš, všetké celé spektrum, všetky farby. Len jeden jediný nenájdeš hore pyšného. Poďme jedným očkom dolu do pekla. Sú tam všelijaké čnosti, ale jedna čnosť tam není. Ktorá to je? Pokora. Doru nenájdeš pokorného a hore nenájdeš pyšného. Dolu máš ľudí, ktorí každý deň chodil na sväté prijímanie, ale z pýchy, preto je tam. On staval katedrály, ale z pýchy, tam je dolu. Staval domy pre siroty, ale z pýchy, tam je dolu. A doplň si, čo chceš. Dolu v pekle nenájdeš pokorného a hore v nebi nenájdeš pyšného. Dávaj velikánsky pozor na pýchu a snaž sa v prvom rade chytiť pokoru matku všetkých čností. Keď chceš, aby matka žila, musíš ju krmiť. Ona musí prijímať pokrm. V tvojom srdci, aby žila matka pokora a v tvojom srdci, aby si zabil matku pýchu. Musíš krmiť obidve matky. Čo je pokrm pre matku? Jednu i pre druhú. Jednoduchá poučka. Žiadna veda. Nič vedeckého. Pozri, jednoduchá vec. Hrabeš k sebe, krmíš pýchu. Tlačíš od seba, krmíš pokoru. Tento pohľad, tento dotyk, táto osoba, táto vec, táto okolnosť. Berem k sebe, krmím pýchu. Tlačím od seba, krmím pokoru. Jednoduchá vec. Vyfajčím 20 cigaret cez deň. Teraz je post len 19. Ani ťa nenapadne, že by sa s takom chválil. 19. Tak ťa vysmeje jednu cigaretu a čo tu rozprávaš? Svätá Tereska Ježišková hovorí, malé skutky s veľkou láskou. Ďaleko milším je ten skutok tej jednej cigaretky, ak taký perfektný skutok a nafúkuješ sa. To som ja, vidíte, to som ja, to ja som spravil. Zhorel si v pýche.
Maličký skutok s veľkou láskou. Jednu cigaretku menej cez post, jednu. A krmiš sebe matku pokoru.